Každá generácia vytvára svoje vlastné príšery. Ľudové rozprávky rozprávajú o čarodeniciach a krvavej Mary v zrkadle. Naša generácia nachádza svoje príšery na internete. A Slenderman je čistý produkt elektronických médií. Skrýva sa na pozadí starých čierno-bielých fotografií. Vychudnutá vysoká postava s kostrbatými končatinami. Niektorí hovoria, že žije v lesoch a unáša deti. Akýsi démon, pochádzajúci z východoeurópskeho mýtu. Niektorí hovoria, že bez rozdielu prenasleduje ľudskú korisť, kdekoľvek ju nájde. Vítam vás pri novom videu. O Slendermanovi kolujú internetom rôzne legendy už od roku 2009. Niektorí hovoria, že nemá tvár. Iní, že jeho tvár vyzerá inak pre každého, kto ju vidí. Čokoľvek však ľudia hovoria alebo píšu na internete, je diskutabilné. Lebo všetci sa vo všeobecnosti zhodujú v jednom bode, že Slenderman, možno najlepšia a najdesivejšia legenda internetu, je skutočne len legendou. Vymyslenou postavou, ktorá sa objavila na internete v roku 2009. Poďme sa však pozrieť hlbšie na históriu tejto desivej mestskej legendy, ktorá znepokojila milióny ľudí po celom svete. Slenderman sa objavuje už na jaskinných maľbách nájdených na severovýchode Brazílie, ktoré sa dátujú do roku 9000 pred naším letopočtom. Tieto obrazy ukazujú nezvyčajne pretiahnutú postavu, vedúcu dieťa za ruku. Ďalší známy odkaz na Slendermana pochádza z doby okolo 3100 pred našim letopočtom v Dolnom Egypte, kde figuruje ako zlodej bohov počas panovania faraóna Vaznera. Hieroglyfické rezby predstavujúce Slendermana boli nájdené v hrobke faraóna. Tieto rytiny pripomínajú podivnú postavu s viacerými hornými končatinami, ktoré neboli nájdené v žiadnom inom hieroglyfe. Ďalšie zmienky sú okolo roku 1600 v Nemecku, kde bola spozorovaná bytosť podobná postave veľmi vysokého a štíhleho muža. Germánske mytológie a rozprávky využívali túto postavu na zastrašenie detí. V rumunských rozprávkach sa tiež objavuje postava vysokého dlhého muža s viacerými rukami, ktoré nemajú kosti a sú ostré ako britvy. V rozprávke Slenderman donúti matku zabiť svojho muža a deti a nakoniec vyjde z kozuba a zovrie ju vo svojom horiacom náručí. K dispozícii je tiež anglický mýtus, odkazujúci na tri mená, o ktorom sa hovorí, že má štíhle telo s končatinami, ktoré vyzerajú ako konáre stromov. Bol videný v lese alebo používaný ako príbeh na zastrašenie zlých detí. Príbehov o zmiznutiach detí v súvislosti s Trímenom však bolo len málo. Fotografie z roku 1900 potvrdzujú mýty o tejto postave. Správy z tejto doby ukazujú pozorovania v Amerike, Veľkej Británii a Rusku. Rovnako tiež obsahujú správy o detských zmiznutiach. V polovici 20. storočia bola táto postava pozorovaná vo vojnových zónach v Nemecku, kde boli jeho primárnym cieľom vojaci. V tomto období sa aj v Amerike a v Kanade objavujú správy o nezvestných lyžiaroch a deťoch. Všetky zmiznutia boli evidované v zalesnených oblastiach. Slendermanovi sa pripisujú tieto vlastnosti. Má záujem o obete z neznámych dôvodov. Ak si vyhliadne dieťa, prezentuje sa priateľsky. Pri dospelých je jedna spoločná črta. Všetci prežili nejakú veľkú tragédiu, často spôsobenú práve Slendermanom. U dospelých sa objavuje tzv. Slender choroba, ktorá spôsobuje masívnu paranoju, krvácanie z nosa, nočné mory, halucinácie a mnoho iných príznakov. Obete unáša do lesa, kde ich zabije. V chaotických prípadoch môže odstrániť dôkazy o jeho existencii tým, že spôsobí požiar. Smrť obete je zvyčajne veľmi drastická. Obeť nabodáva na vetvy veľmi vysokých stromov a necháva ju vykrvácať. Telá obetí nevykazujú žiadne známky boja.
Slenderman sa hlboko zakorenil do popkultúry. Vznikli rôzne filmy, príbehy a dokonca aj videohry. V roku 2014 vraj posadol dve dievčatá z amerického štátu Wisconsin, ktoré v snahe udržať si jeho náklonnosť mu chceli priniesť obetu. Tu mala byť ich spolužiačka Peyton Launterová. Elisa Weinerová a Morgan Geiserová plánovali jej vraždu niekoľko mesiacov. V tom čase mali obe len 12 rokov. Dievčinu vylákali do lesov a tam ju opakovane bodali. Celkovo jej zasiahli až 19 bodných rán. Obeť prežila a svoje spolužiačky usvedčila. Polícia Vierovú a Geiserovú obvinila z úmyselného zabitia prvého stupňa. Obvinené požiadali súd, aby boli súdené každá zvlášť. Podľa ich obhajcov by totiž spoločný súd mohol zmiasť porotu. Morgan je momentálne hospitalizovaná v štátnej nemocnici, kde sa lieči na schizofréniu. Duševná choroba bola diagnostikovaná aj u Annie's. O prípade bol natočený aj dokument, ktorý mal premiéru na televízii HBO v marci v roku 2016. V jeho centre sa ocitá samotný incident, ale poukazuje aj na najtemnejšie zákutia internetu, ktoré ovplyvňujú myslenie a vnímanie detí. Ako veľmi dokážu internetové mestské legendy ovplyvniť človeka na to, aby sa rozhodol vraždiť? Slenderman je aj v súčasnosti jednou z najznámejších mestských legend internetu a stále o ňom vznikajú ďalšie a ďalšie nové príbehy. Krehká detská myseľ ľahko uverí, že ide o skutočnosť, no v skutočnosti to je iba výplod hororovej fantázie jedného užívateľa.